Bratia a sestry, ja sa volám Timo Hanes. Mal som sa vraj predstaviť, tak sa predstavujem. A niektorí ma poznáte, niektorí nie. Ak sa chcete spýtať, áno, som synom svojho otca, aj svojej matky, aj vnukom svojich starých rodičov, aj pravnukom svojich prastarých, a neviem teraz všetkých menovať. Ale veľmi rád spomínam na chvíle, keď sme boli mali a sme chodili aj do tohto zboru. Takže je pre mňa veľkou radosťou, že môžem tu byť a môžem sa s vami deliť o to, čo verím, že Pán nám chce dnes povedať. Text, z ktorého budeme sa dnes zamýšľať, je zapísaný v Matúšovi 6. kapitole. Ak máte Biblie, tak si môžete otvoriť, alebo naštartovať mobily. Ktoré máte vypnuté, ale môžete ich zapnúť. Dúfam. Budem čítať z Matúša 6. kapitoly od 25. po 34. verš. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obilie do sýpok a váš nebeský otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? A kto z vás si môže svojou ustarostenosťou predložiť život, čo len o jediný lakeť? A prečo ste taký ustarostení o oblečenie? Pozorujte poľné lalie, ako rastú. Nenamáhajú sa a nepradú. No hovorím vám, ani Šalamún sa v celej svojej sláve neobliekal tak, ako hoci ktorá z nich. Keď teda Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes je a zajtra ju hodia do pece, či neoblečie oveľa skôr vás, vy maloverní? Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť a čo budeme piť, čo si oblečieme, veď toto všetko zháňajú pohania. A váš nebeský otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Nebuďte teda ustarostení o zajtrašok, lebo zajtrašok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia. Chcel by som sa hneď na začiatku vyhovoriť na druhých, pretože tento text mi bol zadaný a je trochu dlhý, takže aj tá kázeň bude trošku dlhšia. Ale tak dúfam, že nemoc, no nechcel by som ísť úplne od stvorenia až po... u mňa krát normálna kázeň je 20 minút, takže dlhá by mohla byť do 40 sa zmestiť, dúfam. Ale chcem sa vyhovoriť na druhých, hej, akože není moja chyba, dúfam. Lebo ako sa u nás hovorí, to nie je moja chyba. Ale nechcel som z toho niečo vynechať, lebo sa mi zdá, že tieto slova sú tak dôležité pre nás dnes a obsahujú... Ježiš tam hovorí niečo tak významné pre svojich nasledovníkov. Vôbec, keď čítame Matúša od 5. kapitoly, mali by sme neskutočne spozornieť, lebo to je niečo ako ústava kresťanského života. Čo to znamená byť Ježišovým nasledovníkom? Niekedy to čítame ako súbor bonusov a ponúk, že tak môžem si vybrať, niekedy blahoslavenstvo čítame tak, že tak buď si vyberiem, že budem chudobný duchu, alebo no, to mi až tak nie, tak ale môžem zase byť hladný a to nie veľmi nie. Hej, ako keby sme si mohli vybrať. A nerozumieme tomu, že toto všetko, čo tu Pán Ježiš hovorí, platí a má platiť o každom jednom kresťanovi. Každom jednom, kto ho nasleduje. A konkrétne tento text, ktorý sme čítali, zdá sa mi, že veľmi často ho vnímame ako text, ktorý je určený pre tých, ktorí sú v kríze materiálnej. A máme ho tak ako pripravený. Áno, pane, keď ma vyhodia z práce alebo proste príde kríza, tak si spomeniem, že ty sa o mňa postaráš. Ale momentálne je to tak akože v rezerve niekde na poličke pripravené. Áno, pane, viem, že keď príde zle, tak viem, že nemusím byť ustarostený príliš, lebo viem, že keby aj ma vyhodili, tak viem, že sa o mňa postaráš. A
Ja nechcem povedať, že ak si tu dnes a trápiš sa, čo budeš zajtra jesť a čo si oblečieš, že tieto slova Ježiša nie sú pre teba. Ale myslím si, že tie slova sú v prvom rade adresované niekomu inému. Inej skupine ľudí ako tí, čo nemajú čo jesť alebo žijú z ruky do úst. Všimnite si, o čom hovorí Ježiš tesne predtým. Pokiaľ viem, tak ste to preberali minulý týždeň. Nezhromažďujte si poklady na zemi. Kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Nemôžete slúžiť Bohu aj majetku. Tieto slova sa nezdajú byť zrovna adresované chudobným, však? Tak. Dobre. Moja viera bola veľká. Chcel som aj zemskú príťažlivosť prekonať. Už keď môžeme vrchy prenášať, tak ten pohár by mohol zostať. Keď poviete niekomu, nezhromažďuj si poklady na zemi, to asi nie sú väčšinou slova adresované žobrákom, však? Oni väčšinou s tým nemajú až taký problém, že by si príliš zbierali majetok, aj keď niektorí môžu si aj smeti zbierať. Ale niekedy sa zvykne hovoriť, že takíto ľudia sú najštedrejší. Nechcem to idealizovať a povedať, že všetci chudobní sú štedrí a nemajú s tým problém, ale v zásade väčšinou tých ľudia, ktorí naozaj majú veľmi málo, nemajú s tým až taký problém, že by boli takí skúpi. A väčšinou nemajú ani až taký problém dôverovať pánovi, keď sú jeho nasledovníci, lebo nič iné im nezostáva. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou tu Ježiš hovorí o relatívne bohatých, a možno, že aj dosť bohatých, pretože oni majú väčšinou problém nezhromažďovať si poklady na zemi, lebo keď vidia, ako sa to pekne euro k euru však, a jeden účet už je celkom pekný a potom druhý účet už je celkom pekný a také sporenie a taký účet, nie? A také investície, tak už to tak pekne sa začína kopiť jedno vedľa druhého. A asi to sú práve ľudia, ktorí potrebujú počuť, nezhromažďujte si peniaze. A tým nechcem povedať, že to je proti sporeniu, ale Ježiš hovorí o srdci. A potom, keď Ježiš povie, nezhromažďujte si poklady, neslúžte peniazom, potom hovorí, preto vám hovorím. Pokračuje ďalej. Nestrachujte sa. Tým, ktorí majú pokúšanie slúžiť peniazom, hovorí, nestrachujte sa. Nie je to zaujímavé, že často sa oveľa viacej strachujú tí, ktorí majú niečo, ako tí, čo nemajú vôbec nič. Tí, čo nemajú nič, sa často až tak nestrachujú, ako tí, ktorí niečo majú, ale ešte stále sú si celkom neistí. Mne sa zdá, že to je úžasné vystihnutie veľkej časti populácie Slovenska. Neustále sa strachujeme, čo s nami bude, pritom sa máme lepšie ako veľká časť sveta. Ale stále máme pocit, že už nebudeme mať zajtra čo dať do úst. Všimnite si? Každý Slovák povie, ja neviem, ako vyžijem. Ale až tak veľa hľadujúcich tu nemáme. Väčšinou tí, ktorí sú hľadujúci, tých nevidíte sa sťažovať a strachovať. Naše decka tam v Jelšave naozaj niektorí žijú v otrasných podmienkach, ale úsmevom z tváre im nezmizne. Ani na chvíľu. Keď spievame inú pieseň, ako chceli, tak nie, ale... My sa snažíme zhromažďovať si zásoby, to je spôsob nášho života. Našej vrstvy. Zhromažďujeme si zásoby a doslova otročíme peniazom a Boh sa dostáva v našom živote na vedľajšie miesto. A teraz nehovoríme a my si hneď predstavíme nafúkaných podnikateľov, ktorí proste zneužívajú politikov to sú tí, ktorí slúžia peniazom. Ale ja si myslím, že Ježiš hovorí väčšine z nás.
Spýtam sa ťa takúto otázku. Čo je tvojou prvoradou starosťou každý deň? Čo máš pocit, tak toto dnes musím spraviť, aj keby čo sa stalo? Postarať sa o svoje živobytie? Ísť do práce, všetko splniť? Si povinnosti? Alebo sa postarať o svoj duchovný stav a stav tvojej rodiny? Ako často ideme večer spať? No dneska som si nechcel byť s pánom, no ale však zajtra. Toto by sme si v práci nedovolili však. Jo, dneska som nestihol ísť do práce. Nevadí. Zajtra pôjdem. Rozumiete, čo chcem povedať? Voči zamestnávateľovi by sme si nedovolili to, čo si dovolíme voči Bohu bez problémov. Potom sa vás pýtam, koho sa naozaj bojíme? Boh dostane naše posledné zbytky, ak nejaké zostanú. Ak mi vyjde, pane, tak budem s tebou. Prvá vec, keď skončím prácu a ešte zaveziem deti tam, kde treba a porobím si a pozriem si ten seriál, ktorý potrebujem vidieť, tak potom prvá vec budeš ty. Ďakujem. Čo ťa viac nakopne? Keď ti niekto povie, že ti ide o zamestnanie, alebo že ide o tvoju spásu. Kedy sa postavíš a povieš, no, treba dať čo robiť. Si ten, ktorý od rána do večera hľadá, čo budem jesť, čo budem piť, čo si oblečiem, ako zabezpečím rodinu, ako splatím hypotéku, kde vezmem peniaze na nové auto, ako postupím ďalej v zamestnaní. Koľko času týmto myšlienkam venujeme za denne? Ak veľa, ak je to veľké percento, tak tieto slová Ježišove sú adresované práve tebe. A neviem, či ste si to všimli, ako prísne je to Ježiš hovorí. Radikálne. Nestarajte sa, čo budete jesť, čo budete piť, čo si oblečiete, lebo toto všetko zháňajú kto? Menej veriaci? Tí, ktorí nemajú až takú veľkú vieru? Tí, ktorí ešte sa nevedia tak spoliehať na pána? Toto všetko zháňajú pohania. Pane, to chceš povedať, že ak to zháňam, tak som pohan? A čo tvoj národ? Tí nehľadajú, čo budú jesť a piť a čo si oblečú? Ak to zháňate, ste ako pohania. To, čo chceš Ježiš povedať, je, že ak máš pocit, že to je tvoja prvoradá starosť, sa postarať o to, aby si mal čo jesť, piť, kde bývať, ak máš pocit, že to je to, ten začiatok, ten základ, a potom bude nadstavba, tak si ako pohan. Ak máš pocit, že si ten istý, že si ten, ktorý nesie hlavné bremeno, na ktorom je hlavná zodpovednosť za to, aby bolo postarané o teba, o tvoju rodinu, tak si ako pohan. A ja hovorí Ježiš. Neviem, ja sám neviem, či by som mu povedal, nepovedal, že nepovedzme to tak tvrdo. A tak je to napísané. Prečo to tak povedal? Pretože Božie dieťa vie, že jeho Otec nebeský pozná jeho potreby ešte predtým, než mu ich povie. Poznáš svojho nebeského Otca? Ak nežiješ každú sekundu s vedomím, že sa o mňa stará, že vidí každú jednu moju potrebu, tak ho nepoznáš poriadne. Ešte si nezistil, že Boh vie. Niekedy mám pocit, že Boh pozná len v jednej oblasti. Hej, Boh pozná, čo potrebujem, že potrebujem jesť, piť, ale určite nevie, že čo potrebujem v práci urobiť. Alebo čo potrebujem na dome, alebo v byte prerobiť, alebo v aute. Boh, ktorý bol na počiatku všetkého, nevie? On pozná každú jednu potrebu. Či je to vzťah, či je to technické, či je to stavebné, čokoľvek.
Boh sa vyzná v počítačoch. O všetkom. Pozná každú jednu potrebu. A Božie dieťa vie, on vidí a on sa stará. A moja hlavná zodpovednosť je hľadať najprv kráľovstvo. Aké? Božie kráľovstvo nebeské. A jeho spravodlivosť. Nie je moje živobytie. A to ostatné, čo? Ostatné ti bude pridané, ostatné ti bude poskytnuté. All inclusive. Príďte, ostatné bude postarané. Pasívny tvar. Ty hľadaj jeho kráľovstvo. A on bude hľadať tvoje potreby. Žalm hovorí, ak Hospodin nestavia dom, marne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Hospodin nestráži mesto, márne bedlí strážnik. Márne zavčasu stávate, neskoro si líhate a jedávate chlieb tvrdej námahy. On zatiaľ svojmu milému dáva spánok. Provokujú vás tieto slova aspoň trošku? Nemôžem vystať toho. Nič nerobí a tak dobre sa má. Nie, to je slovenské. Jak môžem mať takto dobre, ja tu makám od rána do večera. Každému, čo si zaslúži, nie? Čo si odmaká svojimi rukami. My si musíme všetko. Ste hrdí na to, koľko driete? Koľkokrát ste si tento týždeň povedali, no dneska si zaslúžim večeru. Dneska si dokonca zaslúžim k tomu aj jeden kus čokolády. Dneska som makal ak divý. Máte pocit, že potrebujete si to odmakať, aby o vás bolo postarané? Potom ste si vybrali zlý diel. Pretože on svojmu milému dáva spánok. Tomu, ktorý sa spolieha na neho. A ja nechcem povedať, že nechcem propagovať zaháľanie. Ja verím, že práca je dobrá vec, ktorú nám Boh dal, aby sme mu tým slúžili. Nechcem hovoriť, že nemáme pracovať, ale je rozdiel, či pracujeme s radosťou, že mu slúžime, alebo pracujeme preto, lebo si chceme zarobiť na svoje živobytie, na svoj život. Chceme mať pocit, že ja som si toto zarobil. Ak sa budeš snažiť svojimi skutkami zaslúžiť si záchranu, toto poznáme, toto je základ našej viery, dúfam, že to všetci vieme, že ak by sme sa snažili odpracovať si odpustenie hriechov, ako by to dopadlo? Zle však. Môžeme drieť, potiť krv, ale nebudeme cítiť odpustenie. Jediné, čo dostaneš, je odplata z povinnosti. Mzda z toho, čo si mal urobiť, z toho všetkého, čo si nespravil. Ale ak uveríš a spoľahneš sa na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, tvoja viera sa ti bude počítať za spravodlivosť. To je základ našej viery. My sme uverili, že Boh mi povedal, zomrel som za teba a ja som tomu uveril a pretože som si povedal, hej, je to tak a Duch Svätý to vo mne potvrdil, preto som zachránený. Rozumiete? To je to, prečo sme dnes tu. To je tá najlepšia zvesť. Inak by tu nebol nikto z nás. Ešte stále by sme dreli, makali, potili krv a nikam by sme sa nedostali. Ale tak, ako to platí pri našej spáse, Ježiš nás vyzýva, aby to tak bolo v každej oblasti nášho života. Aby sme uverili Bohu, že On je ten, ktorý sa stará o každú našu fyzickú potrebu. Že On si berie na seba bremeno nášho zaopatrenia. Ja sa budem o teba starať. Ja si beriem za teba zodpovednosť. To neznamená, že nebudeš pracovať, nebudeš šetriť, ale že vieš, že všetko je v jeho rukách. Bremeno je na ňom. Pane, ja tu budem robiť, čo si mi povedal, a ty sa o mňa postaraj. Ja budem hľadať tvoje kráľovstvo. Koľký z nás povedia, no ja by som aj hľadal, ja by som aj slúžil Pánovi, ale potrebujem zarábať.
A ja nechcem povedať, že svojou prácou nemôžeme hľadať kráľovstvo nebeské. To je možno jedna z základných chýb, ktoré robíme si. Myslíme, že služba Pánovi začína, keď prídeme domov z roboty. A tým pádom, neviem, koľko, 50% času za týždeň, Pane, žiaľ, nedá sa. Samozrejme, máme slúžiť Pánovi tam, kde sme. Ale otázka je, čo hľadáme v práci napríklad, keď sme. Čo je našou prvoradou starosťou, keď sme v práci? Hľadať povýšenie, pochvalu, alebo hľadať Božie kráľovstvo. Opäť to neznamená, že musíme svedčiť od rána do večera. Ale či sa spravíme tak, aby to, čo robíme, svedčilo o ňom, že je veľký Boh. Ako často máme na týchto miestach, v škole, v práci, pocit, že teraz nemôžem hľadať evanjelium, pretože musím riešiť projekt, musím si splniť svoje povinnosti, uspokojiť zákazníka, nakúpiť, upratať, pripraviť deti do školy. Ježiš povedal Marte, jedno je potrebné. Jedno je naozaj potrebné. Byť pri jeho nohách a počúvať. Ja sa ťa pýtam, kedy si na to jedno, ktoré je potrebné, nájdeš čas. A viem, že teraz by ste ma zase sa si povedali, no ale ty nevieš, ako to je, ty si kazateľ, ty máš času dosť, keby si vedel. Bratia a sestry, ja neviem. Ja viem, že dnes je šialený rytmus. Viem, že nerozumiem vašej práci. Viem, že ja by som bol v behom minúty zavalený a týždeň by som robil to, čo vy musíte stihnúť za hodinu. Viem, že je to ťažké. Ale myslíte si, že pred 2000 rokmi to nebolo ťažké? Že vtedy ľudia nemali roboty od rána do večera? A že Ježiš nevedel, keď tieto slova hovoril, aké je to ťažké? Myslíte si, že by sme prišli za Ježišom a vysvetlili mu, aká je naša situácia a on by povedal, oh, prepáč, tak to som nevedel, že tým, tak to som, pre teba to neplatí. V takom prípade Ježiš to hovorí do našej situácie. Aby sme mu uverili a povedali, Pane, verím ti, že keď sa budem správať tak, ako ty chceš, keď ti dám to najlepšie, ty sa o mňa postaráš. Ja viem, že nikto tomu neverí. Nie je normálne tomu veriť. Keď sa pozriete na ten diár, žiadny normálny človek by tomu neveril, že sa dá dať Božie kráľstvo na prvé miesto. Ale o tom je viera, nie? My chceme prenášať vrchy, ale nesplníme to, čo nám Ježiš priamo prikazuje, pretože tomu neveríme. Neveríme, že sa bude starať. Hovoríme, Pane, chcem ti dať čas, ale stále sa na mňa rútia povinnosti. Vždy sa niečo pokazí. Už som chcel dať tento víkend, som povedal, Pane, budem sa modliť, ale prišiel šéf a povedal, treba dokončiť však. A povieme, Pane, spravíme to takto. Ty mi pomôžeš tento týždeň v práci, aby som všetko stihol, aby neprišli žiadne okolnosti špeciálne a potom ja ti vyhradím víkend, alebo sobotu, alebo nedeľu. A Boh hovorí, tak toto nefunguje. Najskôr mi vyhrať, najskôr prejav, že mi veríš. A potom uvidíš, že všetko zvládneš. Prinášajte celé desiatky do zásobárne. Keď bude potrava v mojom dome, potom ma vyskúšajte, vraví Hospodin zástupov, či vám neotvorím okná nebies a nevylejem na vás nadmieru požehnania. To je Malachiáš, 3. kapitola. Oni mali vtedy ten istý problém. Viete, ako my dnes? Pane, ja viem, že by som ti mal doniesť, ale nevychádza mi. Nevychádza mi potom, proste nebudem mať dosť pre svoju rodinu. Keď mi požehnáš viacej, potom ti donesiem z toho. Ale najskôr to chcem vidieť, že je to tam, najskôr chcem vidieť tie peniaze na účte, najskôr chcem vidieť ten voľný čas v diári a potom ti ho dám. A Boh hovorí, nie. Najskôr prineste s vierou a potom uvidíte, či vám neotvorím okna nebies a nevylejem na vás nadmieru požehnania.
nezhromažďuj poklady na zemi, nestaraj sa o to, čo budeš jesť a piť, alebo netráp sa o to, ale hľadaj najprv kráľovstvo nebeské, ostatné ti bude pridané. V tvojej práci, v domácnosti, v voľnom čase, vo vzťahoch. Najskôr povedz, Pane, ja ti chcem dať to najlepšie a to ostatné ty mi pridáš. Nie je moja zodpovednosť postarať sa o to, ale tvoja. Moja zodpovednosť je postarať sa, aby som ti slúžil s celým srdcom. A to je niečo, čo je prirodzene proti našej intuícii, proti tomu, čo nás učia od narodenia. Od narodenia sme učení, že sa musíme postarať sami o seba. Niekedy sa hovorí, že nech sa každý stará sám o seba a o každého bude postarané. A myslím si, že my sme to celkom prijali, túto zásadu, a snažíme sa starať ešte občas aj o druhých. Ale máme pocit, mojou základnou povinnosťou je postarať sa o seba, aby som nikomu nebol na obtiaž. Musíš makať, aby si mal z čoho žiť. Opäť, nehovorím proti tvrdej práci, ale dôvod, pre ktorý máme tvrdo pracovať, nie aby sme sa postarali o seba, ale aby sme svoju prácu oslavili Boha. Nie aby som si zarobil, ale aby som sa postaral o Neho a potom očakával, že On sa postará o mňa. Pán Ježiš tam hovorí, pozrite sa okolo seba. Pozrite sa okolo seba. Teraz hovorím ja vám. Pozrite sa, ako je stvorený celý tento svet. Keď ste ráno dnes vstali, počuli ste vtáčiky čvirikať? A Ježiš hovorí, všetky zvieratá, všetky rastliny, celé stvorenstvo, čo tu máte okolo seba, to všetko sa spolieha na Hospodina, že sa o nich postará, na svojho stvoriteľa. Všetko to očakáva od Neho, že On dá to, čo potrebujú. On je ten, ktorý dáva dážď, On je ten, ktorý sa stará v každej oblasti. A spýtam sa, ako sme prišli my na to, že my sme zrovna výnimkou? My ľudia. Celé stvorenstvo sa spolieha na Neho a my? Nie, my sa musíme postarať o seba. Ako sme prišli na to, že my sa nepotrebujeme celým srdcom spoliehať na Neho? Nie je to tak trochu prejav našej pýchy? Ja nebudem závislý na ňom. Ja si urobím zásoby. Ja budem mať na všetky, aby som sa nemusel na neho spoliehať. Viete, určite ste aj vypočuli svedectvá množstva ľudí, ktorí povedali, vtedy, keď som o všetko prišiel, vtedy som zažil, aký dobrý je Boh. Lebo vtedy som sa začal na neho spoliehať. Chudobní sú tí, ktorí sa nevedia o seba postarať a povedia, Pane, staraj sa o mňa. Tí vedia, že budú mať len toľko, koľko im Boh dá v ten deň. Ale my, ktorí máme veľa a predsa nikdy dosť, my sme tí, ktorí sa neustále strachujeme. My potrebujeme pozorovať vrabce, ľalie a vidieť, že ako Boh stvoril tento svet. Že už keď Boh tvoril tento svet, tak povedal, a všetci sa budú musieť spoliehať na mňa. On nestvoril svet a nenastavil ho ako hodinky a povedal, tak už teraz si funguj ako chceš a starajte sa sami o seba. Nie, on ho stvoril tak, aby každé jedno stvorenstvo bolo neustále závislé na ňom. Keď Boh na sekundu prestával udržovať svet, všetko by spadlo, zničilo sa, nič by neexistovalo. Boh je ten, Ježiš je ten, cez ktorého veci existujú. Ako sme prišli na to, že sa na ňo nemusíme spoliehať? Ako sme prišli na to, že my sme výnimka? Ak sa spoliehaš na svoje ruky a pýtaš sa, kedy už budeš mať ten pocit, že máš dosť, že si zabezpečený, tak odpovedz nie, že nikdy. Nikdy nebudeš mať dosť, aj keby si mal 50 účtov. Lebo vždy vieš, že môže prísť prevrat, môže prísť čokoľvek, môže prísť sucho a darmo budeme všetci sa oháňať bankovkami, ak nebude jedlo, čo budeme jesť? Dneska nám je to ťažšie. Kedysi, keď ľudia sa živili všetci poľnohospodárstvom, tak to lepšie si pamätali.
My dnes máme pocit, že potraviny v Tesku alebo v Lidli sa objavia a sú tam, jednoducho jediný problém je ich kúpiť, ale ak by Boh nedal dážď, ak by nevyrástlo, čo si kúpime? Ak máš banku v nebi, ak tvojim ručiteľom, ak tvojim garantom, ak tvojim vykupiteľom z dlhov je sám Tvorca, potom sa nemáš čoho bať. A Boh nás tak stvoril, aby sme boli na ňom závislí. A žiaľ, v dnešnej dobe na to zabudáme. Ježiš hovorí, pozrite sa na vrabcov. Zvažujte, rozmýšľajte. Nebuďte tak úzko zahladení len do toho svojho diára. Hej, už sme takí zahladení a stále máme pred sebou tú svoju agendu. Ježiš hovorí, zastavte sa kus. Pozrite sa okolo seba. Otvorte oči. Boh vám dáva neustalú pripomienku rovno pred oči, že Boh sa stará. Skús sa dnes pozrieť von oknom a pozri sa na vtáky, pozri sa na rastliny a vec, že Boh ti ich dal pred oči, nielen tak, ale by si na nich videl, aký je, že sa stará. Aby si sa spoľahol celým srdcom na neho. Aby sa ti srdce odľahčilo vierou, radosným spoľahnutím sa na svojho stvoriteľa, ktorý vie o všetkom, čo potrebuješ. Nebuď ako pohania. Nebuď ako všetci okolo teba. Bratia a sestry, dovolím si tvrdiť, že toto je jeden z hriechov kresťanov dnes. A jeden z hlavných hriechov, pre ktorý dnes ľudia neveria v Ježiša. Pretože sa pozrú na kresťanov a vidia, že sa strachujeme presne takisto ako oni. Presne takisto ako oni sa pýtame, a čo budeme jesť a čo budeme piť? Ide kríza, čo bude s nami? Presne takisto ako oni. V dnešnom svete neistoty ľudia zúfalo hľadajú niekoho, kto sa nebojí. Kto sa správa seba isto alebo isto. Sú ochotní takých ľudí zvoliť. Aj keď je evidentné, že tí ľudia nevedia, o čom hovoria. Ale oni ich zvolia, pretože sa správajú a isto a povedia, ja vám pomôžem, ja to zabezpečím. Ľudia zúfalo hľadajú pocit istoty niekoho, kto sa neroztrasie pred krízou. Aj keď ten človek nemusí mať žiadne záruky. A my, ktorí máme najúžasnejšiu záruku, a mali by sme povedať, viete čo? Boh sa postará. Boh sa postará o našu krajinu. Ľudia by mali vidieť na nás, že my sa spoliehame, že my sa neroztrasieme. Nie preto, že sme naivní, ale preto, že vieme, aký je náš Boh. Ako by také svedectvo ťahalo ľudí, keby videli kresťanov, ktorí sa nestrachujú, ktorí z očí v oči kríze sú pokojní, ktorí sa neroztrasú ani pred jamou plnou levou. Pred horiacou pecou povedia, Boh nás vyslobodí, keď bude chcieť. Ja sa nebudem správať podľa toho, ako tento svet chce. Pretože ja dôverujem svojmu Bohu. A tým, že sa strachujeme, nielen, že si pripravujeme nervové zrútenie, ale predovšetkým slúžime dvom pánom. Upierame pánovi slavu z toho, keď sa o nás postará zázračným spôsobom. A sami seba pripravujeme o prežívanie jeho zázrakov, jeho úžasného plánu pre náš život. Tá radikálnosť toho textu, ktorý sme čítali, toho, čo hovorí Ježiš, spočíva v tom, že Ježiš nehovorí, že ten, ktorý sa nevie o seba postarať, sa bude mať rovnako dobre ako ten, ktorý sa vie o seba postarať. Nepovie, že tak dobre, tak tu je skupina ľudí, ktorí sú schopní, šikovní. Dobre? Vy si robte, čo chcete. A teraz vám, ktorí ste neschopní, ktorí neviete, ktorí sa strachujete, nebojte sa, o vás sa postarám. Hej? A my si povieme, tak ja som schopný, tak ja toto, ale keď budem tam v tej skupine, tak potom, pane, potom pôjdem za tebou. Ale zatiaľ sa viem postarať o seba, tak začal nepotrebujem. Pane, ďakujem. Ďakujem za ponuku. Hej? Keď vám zavolajú,
Keby ste potrebovali pôžičku a poviete, no však keď budem potrebovať, tak zavolám. Ale zatiaľ v pohode. A niekedy tak správame sa k Bohu. Pane, ďakujem, že si mi sľúbil. Ja si to pamätám, potom sa zastavím, keď bude treba. A zatiaľ v pohode, zatiaľ sa venuj tým, ktorí nemajú. Keď tam budem, tak sa ozvem. Ale Ježiš hovorí, vy mi nerozumiete. Vy nerozumiete tomu, že byť v tej skupine tých, ktorí sa nevedia postať o seba, je tisíckrát lepšie. Pretože o tých sa stará kto? O tých sa stará Boh. On hovorí, každý kresťan má chcieť byť v tej skupine. A nemá sa tam dostať tým, že prestane pracovať a prestane zarábať. Ale má si uvedomiť, Pane, ja som aj tak závislý na Tebe. Ja nemôžem nič zarobiť, urobiť, čo mi Ty nedáš. Ja som žobrák, ja som závislý, ráno sa zobudím a viem, že nebudem mať nič, čo mi Ty nedáš. Ježiš hovorí, je tak úžasné byť človekom, ktorý sa nevie postarať o seba, pretože o neho sa stará Hospodin. Je zaujímavé, že človek, ktorý sa chce vyhnúť tomu, aby bol závislý, ktorý chce sa vyhnúť tomu, že nebude sa vedieť o seba postarať, až keď sa to stane, zistí, aké je to úžasné, že sa Boh o neho stará. Ježiš hovorí, akí šťastní sú tí, blahoslavení, chudobní, hladní a smední. Kde ste to počuli naposledy? V reklame. O, ako vám je dobre, keď ste hladní. Keď ste najedení, nie ste to vy. Naopak, nie? Všetci hovoria, pú, keď si hladný, fú, to je zle. S tým treba niečo robiť. Je našim ideálom byť chudobný, byť hladný a smedný? A Ježiš hovorí, aký blahoslavený, pretože oni budú nasýtení. Oni, ich je kráľovstvo nebeské. Tí, ktorí cítia závislosť, tí, ktorí nemajú istotu vo svojich bankových kontách, tí, ktorí vedia, dnes je tu, zajtra tu nemusí byť. Ale to nie je podstata, lebo Boh sa o mňa stará. Nie je môj účet, nie je môj zamestnávateľ. Chceš cítiť, že sa stará o teba Boh? Chceš sa nestrachovať? Priznaj si, že sa nevieš postarať o seba sám. Keď som býval tu v Bratislave, zvykol som chodiť na návštevy. Pozývali ma. Či dobrovoľne, alebo na silu. A nikdy mi tak nechutilo, ako práve na návšteve. Viackrát sa mi stalo, že nielen varené, alebo pečené, ale kúpili nejaké keksy. A hovorím, fú, tak toto sú také dobré keksy. Musím si ich kúpiť. A potom som si kúpil. A už mi tak nechutili. Ako na tej návšteve. A vtedy som sa naučil, alebo som si uvedomil jednu vec, že keď niekto sa o vás stará, keď vám niekto niečo dáva z lásky, je to o toľko úžasnejšie, ako keď si to urobíte sami. A ja neviem, prečo my za každú cenu chceme mať pocit, ja som si to urobil, ja som si to zarobil. A Boh chce, aby sme prežívali každý deň, ja sa o teba starám. To jedlo, ktoré si dnes vytiahol z chladničky, tam je, pretože ja som ti ho dal. Áno, ja viem, že si ho kúpil v Tesku a že ho vypestovali v Poľsku a že si ho kúpil za peniaze, ale ja som ti ho dal. Ja. Je to dar odo mňa. Keby sme to prijali, zrazu by sme prežili takú radosť. Boh sa o mňa stará. Boh mi navaril obed. Chceli by ste? Aby vám Boh navaril obed? A môžeme dneska vám navariť. Keď to príjmete vierou. To, že si navaríte obed, on vám dal ruky, on vám dal jedlo, on vám dal múdrosť, je to dar od neho. Len mu to musíme prisúdiť a povedať, Pane, všetko, čo mám, je od teba. Len naša pýcha hovorí, nie, to si ty. Ty si ten najlepší kuchár. Mne to moja pýcha nikdy nepovedala, až tak ďaleko nezašla. Chceš prežívať istotu a radosť, že sa Boh o teba stará a prestať sa báť, čo bude? Problém nie je v tom, že nemáš dosť. Problém je v tom, že máš príliš veľa.
že nie si nútený sa spoliehať na ňo. Prečo povedal Boh Gideonovi, ešte stále máš so sebou príliš veľa bojovníkov, pošli ich domov. Poznáte ten príbeh? Išli do boja, už aj tak si Gideon myslel, že odíde poriadne vyplieskaný. A Boh povedal, nie, ešte máš stále veľa vojakov. Pošli ich domov. Prečo? Aby si Gideon povedal, tak tu už len Boh. Viete, kým mal veľa, tak si mal, tak týchto tam tam, na to krídlo, týchto tam tam. No, neviem, či to vyjde, nevyzerá to veľmi dobre, ale skúsime to takto. Ale Boh chcel, aby tá situácia bola tak beznadejná, aby Gideon musel povedať, Pane, nech sa páči, rob s tým niečo. Rozumiete, aké požehnané byť v takejto situácii? A verím, že každý z nás sme to zažili. Ako sa Boh dokázal, keď my sme skončili. Keď my sme už nevedeli, čo máme urobiť. Ale problém je, že vždy znova, keď nás Boh chce do tej situácie dostať, tak hovorí, nie, pane, ja to musím zvládnuť. Namiesto toho, aby sme rovno povedali, Pane, nech sa páči. Ja neviem. Budem robiť to, čo najlepšie, čo viem, ale viem, že ak ty sa nepostaráš, nemám šancu. Ja som závislý, bez teba to nedokážem. A je tu ešte jedna vec. Dovolte mi ešte jednu vec na záver. Ak sa spoľahneš na Pána a nie na svoje sily, ak mu budeš dôverovať a na prvom mieste hľadať jeho kráľovstvo, nielenže budeš mať čo jesť, ale bude o teba postarané tak, ako si o tom ani nesníval. Teraz nechcem povedať v prvom rade po fyzickej stránke. Boh sa postaral o fyzickú stránku. Neznamená, že budeš bohatý v ľudských meradlách. Ale ak sa spoľahneš na ňoho, tak zažiješ veci, o ktorých si nesníval. Pozrite sa, čo Ježiš hovorí. Ani Šalamún v celej svojej sláve sa neobliekal tak, ako hoci, ktorá z tých ľalí, o ktoré sa stará Boh. Rozumiete? Najmudrejší človek, najbohatší človek, pravdepodobne človek s úžasným vkusom, Šalamún sa mohol obliecť, ako len chcel. A Ježiš hovorí, keby si mal k dispozícii všetku múdrosť sveta a všetky peniaze sveta, tak sa nepostaráš o seba tak, ako sa ja postaram o jeden z týchto kvetov, ktorý za chvíľku skončí v ohni. Sám, keby si mal všetku moc, ktorú tento svet má, keby si mal všetky peniaze, všetku múdrosť, tak si neurobiš, nenaplánuješ taký život, aký ti ja dám. Aký dávam jeden z tej rastlín. Boh sa o teba postará lepšie, než ktokoľvek, aj keby si mal všetky peniaze, všetko. Chceš mať za módneho návrhára seba alebo Boha? Chceš, aby ti on navrhoval oblečenie? Chceš, aby ti on navrhoval život? Alebo si ešte stále myslíš, že to budeš vedieť lepšie? Že Pane, ja len chcem, aby... Ja ti to navrhnem a ty len zrealizuj, hej? Ja ti dám nákres, ako má vyzerať môj život a ty mi to len pomôž. Ale mu povieš, Pane, ja verím tomu, že keď dám svoj život do tvojich rúk, ten život bude taký, ako nikto nedokáže vymyslieť a navrhnúť. Nebude ľahký, ale ľahký nestojí za to. Nebude vždy príjemný. Ale bude úžasný. Bude navrhnutý samotným Bohom, ktorý sa o jednu ľaliu postará lepšie, než my sami by sme sa dokázali. Aj keby sme mali všetky peniaze a všetku múdrosť. Povedzme, Pane, ty ma obleč. Ty sa o mňa staraj. Ty mi daj zažiť veci, o ktorých som nesníval. Ty ma veď svojou cestou. Ty ma obleč do šiat, ktoré by mi zavideli aj králi. Ty mi daj jesť mannu z neba, ktorá sa nedá kúpiť ani v najlepšom lahvotkárstve. Staraj sa ty o mňa. Dobre? Urobíme dohodu.
ja sa budem starať o to, čo ty chceš, aby som sa staral, a ty sa budeš starať o mňa. Berieme? Púšťam veci zo svojich rúk, dávam ich tebe. To je tá dohoda, ktorú Ježiš chce spraviť. A tak chcem nás vyzvať, jednoduchú výzvu, konkrétnu výzvu pre každého. Povedz dnes, môžeme si zavrieť oči. Spomeň si na vec, ktorá ťa najviac trápila tento týždeň, alebo tento mesiac, alebo tento rok. A povedz, Pane, v tejto veci, o ktorom som sa toľko strachoval, ktorú neviem, ako vyriešiť, dávam ti ju do rúk. Spolieham sa na teba, lebo ty si mi povedal, daj mi to, nestaraj sa, netráp sa. Nie, že to nerieš, ale dôveruj mi. Pane, ja ti nebudem hovoriť, ako sa má tá vec vyriešiť, lebo neviem. Nebudem si ja navrhovať svoju budúcnosť, ale nechávam ju v tvojich milujúcich rukách. Nechávam ju v rukách, ktoré boli ochotné za mňa položiť svoj život. Nechávam ju u všemocného Boha, ktorý vie všetko, vie najlepšie, vie vyriešiť veci lepšie, než ja by som si dokázal predstaviť. V rukách toho, ktorý ma chráni ako zrenicu svojho oka. Verím, že sa o mňa postaráš a že sa osláviš, keď ti budem dôverovať. Pane, ďakujeme ti za to, že ty sa chceš o nás starať. Ty si to povedal, chcem sa o teba postarať, chcem ti dať zažiť, že som dobrý Boh. Chcem ti ukázať, ako sa majú tí, ktorí sa spoliehajú na mňa. Ver tomu, že ak sa dokážem postarať o Laliu lepšie ako hoci ktorý človek sám o seba, tak sa postaram o teba oveľa viac. Pane, túžime zažívať tvoju starostlivosť v našich životoch. A túžime, aby druhí ľudia videli, ako sa majú tí, ktorí dôverujú kráľovi. Nie, že sú bohatí, nie, že nemajú problémy, ale že sa nemusia strachovať, nemusia sa trápiť, môžu ísť s istotou, lebo vedia, že o nich sa stará Boh, kráľ kráľov. Že nič nie je príliš veľké, aby si to nedokázal prekonať. Ďakujeme ti, Pane, chválime ťa, dávame ti všetko do rúk. Amen.